Moje meno je Miro Barnáš a som investičným riaditeľom v Arete Industrial SICAV. Stratégia fondu Arete Industrial SICAV je postavená na budovaní portfólia, ktoré je odolné a vysoko kvalitné. Zameriavame sa primárne na industriálne a priemyselné logistické nehnuteľnosti, ktoré sa nachádzajú v kvalitných lokalitách s vysokým dopytom, sú podporené kvalitnými a kredibilnými nájomcami a zároveň nehnuteľnosti vykazujú rastový potenciál. Náš disciplinovaný prístup zahŕňa selektívne akvizície, cielené divestície a aktívny portfólio asset management. V poslednom roku a pol sme zrealizovali investície a divestície v celkovom objeme presahujúcom 165 miliónov eur. Našim primárnym záujmom bol poľský trh, najmä z dôvodov týkajúcich sa jeho likvidity, veľkosti a štruktúry kapitálu, ktorá momentálne na trhu je. Našu expozíciu sme navýšili na 47% z pôvodných 24%, s tým, že i naďalej považujeme Českú republiku ako jeden zo základných pilierov tvorby nášho portfólia. Našou prioritou i naďalej zostáva ochrana hodnoty, kvality príjmov a zabezpečenie návratnosti pre našich investorov. A našim cieľom zostáva aj naďalej budovať diverzifikované a odolné portfólio, ktoré dokáže performovať i v meniacich sa dynamických trhových podmienkach pri zachovaní stability